Čauri! Ja vás zdravím u tohto videa a toto video je ďalšia rozbalovačka, jej! Tentokrát mi prišiel balíček od LPS Dash a aj od LPS Vixy. Tak, nebudem to ďalej rozkecávať a môžeme ísť na to. Takže to je prvý dopis a ideme si ho aj hneď prečítať. Ďakujem ti za výmenu, snad sa ti budú LPS a doplnky páčiť. Dúfam, že si ešte niekedy vymeníme LPS od Dash LPS pre LPS Black Warrior. Kamo, a ja ti strašne moc ďakujem za úžasnú výmenu. A pravda, že sa mi LPS a aj doplnky páčia. A to veľmi. A tiež hrozne dúfam, že si ešte niekedy nejakých LPS vymeníme. Takže prv ideme na dopis. Oooo, to je strašne cute. Tak, ideme si ho prečítať. Ahojky, prvá vec, ti chcem poďakovať za výmenu a dúfam, že si ešte LPS vymeníme. Prepáč za chyby, ale však ty vieš. Hej, samozrejme, že viem. Však aj ja robím chyby, samozrejme, hlavne tie pravopisné. Anyway, písalo sa mi s tebou mega dobre a si mega fajn. Dúfam, že sa niekedy ešte stretneme a mám ťa rada. Však aj ja teba. Peso tvoja PFP na Instagrame. Samozrejme, to je moja profilovka. Čo obsahuje balík prekvapko, 2 bonusy extra, 6 LPS, 2 bonusových LPS, doplnky a obrázky. Už sa teším, keď to budem rozbalovať. Toto je strašne cute. To je mega cute. Vixy, chcem sa ti hrozne moc poďakovať za týchto úžasných LPS a aj za bonusy. No, najviac ma vlastne potešilo tento LPS. Toho Bullterriera som vždy chcela. A už konečne ho mám. Takže chcem sa vám obom hrozne moc poďakovať za túto úžasnú výmenu a za tých dokonalých LPS. Veľmi ma tieto obe výmeny ozaj potešili. A dúfam, že si ešte niekedy vymeníme LPS. Tak to je u tohto videa všetko. Tak zatiaľ ahoj!